Už ste sa niekedy zamysleli, ako vzniká úplne personalizovaný detský príbeh od úplného začiatku? Pozývam vás nazrieť do zákulisia. Som autorom projektu Liber Fabularum a každá kniha, ktorú vytváram, je postavená okolo jedného dieťaťa, jedného hrdinu, jedného jedinečného dobrodružstva. Všetko sa začína pochopením vášho dieťaťa. Podelíte sa so mnou o jeho meno, povahu, obľúbené farby, záujmy a aj o malé drobnosti, ktoré ho robia výnimočným. Potom vytvorím dobrodružstvo, ktorému sedí odvážny objaviteľ, múdry riešiteľ problémov, láskavý kamarát. Príbeh má vždy takú štruktúru, aby vyzdvihol jeho silné stránky. A tu sa začína skutočná mágia. Príbeh píšem ručne, starostlivo tvorím každú scénu. Áno, využívam AI ako pomoc pri nápadoch, ale každý finálny text osobne dopíšem, upravím a vytvorím tak, aby pôsobil ako ich vlastný príbeh. Nasledujú ilustrácie. Tvorím obrázky, ktoré odrážajú črty dieťaťa a jeho svet. Každá scéna je navrhnutá tak, aby bola magická, hrejivá a skutočne osobná. Keď sa spojí písanie aj výtvarná časť, knihu doladím, naformátujem a vytlačím ako nádhernú spomienku, ktorú vaše dieťa môže držať v rukách. Ak chcete úplne personalizovaný príbeh vytvorený na mieru pre vaše dieťa, môžete si ho objednať cez odkaz nižšie. Poďme spolu vytvoriť dobrodružstvo, na ktoré nikdy nezabudne.